Vítam vás na tejto prezentácii, v ktorej si vysvetlíme a ukážeme jednotlivé Solany produkty, ktoré sú vhodné na vykonanie povrchového čistenia pleti pred kozmetickým ošetrením. Každá kvalitná značka by mala mať vyskladané svoje produkty tak, že ponúkne tzv. Profesionálne kabinetné balenie pre kozmetičky, ale má v ponuke produkty aj na domácu starostlivosť. Solany to má poriešené takto isto. Máme vyše 200 produktov a z toho je skoro polovička kabinetné balenie a polovička produkty na home care. Solany má v ponuke 9 produktov, ktoré sú vhodné na vykonanie povrchového čistenia pleti, či už v kozmetike pred ošetrením, alebo aj na doma pri každodennom ošetrení pleti. Vysvetlíme si jednotlivé produkty, ich benefity, zloženie, aktívne látky a správny návod na použitie. Asi taký najbežnejšie používaný produkt na povrchové čistenie to je vždy pleťové mlieko. Solany má pleťové mlieko z línie Aloe Ginkgo, tzv. Face Milk for Sensitive Skin, takže pleťové mlieko na citlivú pleť. Toto mlieko je vhodné na všetky typy pleti. Šetrenie odstráni nečistoty z pokožky, make-up, zvyšky make-upu, ale obsahuje aktívne látky ako napríklad aloe vera, pantenol, alantoín, ginkgo biloba, že už v tej fáze povrchového čistenia vďaka týmto zložkám tú pokožku ukľudňujeme, ona sa zbytočne nepodráždí, takže tento produkt je naozaj vhodný na všetky typy pleti. Veľmi ľahučká, jemná konzistencia, takže po odlíčení týmto mliečkom neostáva taký mastný pocit na tej pokožke. Ako som spomínala, účinné látky, šťava z aloe vera, výťažok z nechtíka, z ginkgo biloby, obsahuje avokádový olej, z toho je pokožka taká vláčná po tom vyčistení a pantenol, alantoín, ukľudnenie tej pleti. Toto mlieko môžete používať naozaj na všetky typy pleti pred kozmetickým ošetrením. A takisto môžete produkt ponúknuť aj svojej zákazníčke, aby si ho zakúpila na každodenné odlíčenie pleti v jej domácej rutine. Pre nás, pre kozmetičky, my máme veľké balenie, veľké pollitrové, 500 ml aj s dávkovačom a na domácu starostlivosť menšie balenie 150 ml. Ďalší skvelý produkt na povrchové čistenie to je pleťová voda z línie Aloe Ginkgo. Táto voda neobsahuje alkohol, takže je vhodná naozaj aj tú najcitlivejšiu pleť. Ako sme spomínali v našej prezentácii, kde sme si vysvetlili funkciu jednotlivých produktov, ktoré sú vhodné na povrchové čistenie pleti, pleťová voda nám slúži už na dočistenie pokožky. Pleťová voda vždy veľmi dobre hydratuje, osvieží a jemne dočistí tú pleť a nastaví potrebné správne pH tej pokožky. Táto voda neobsahuje alkohol, ani minerálny olej, ani silikónový olej, účinné látky, šťava z aloe vera, výťažok z ginkgo biloby, pantenol, alantoín. Takisto pre nás veľké politrové balenie a pre klientku na domácu starostlivosť 150. Ďalší produkt, ktorý je veľmi všestranný, to je antiseptický tonik. Tento tonik my môžeme používať v kozmetike aj po hĺbkovom čistení. Neobsahuje alkohol, takže tú pokožku zbytočne nevyštípe, nevysuší po hĺbkovom čistení, ale veľmi dobre tú kožu dezinfikuje, zabráni podráždeniu a zabezpečí naozaj rozsiahlu ochranu pred nejakými možnými infekciami. Na domáce použitie je vhodný takisto na každodenné ošetrenie či už mastnej alebo nejakej problematickej pleti. Obsahuje antibakteriálne zložky, ktoré veľmi dobre podporujú imunitné procesy v pokožke, vynikajúco optimalizuje pH a dobre hydratuje. Tým, že neobsahuje alkohol, pokožku vôbec nevysušuje, takže je skvelý aj na nejakú suchú, citlivú pleť. Spôsob použitia, keď sa pokožka dočistí mliekom, tonikom, čistiacím gélom, tak sa ešte umie s vlažnou vodou a úplne finálne dočistenie sa vykoná týmto antiseptickým tonikom.
Veľmi obľúbený produkt zo Solany je tzv. Čierne mydlo. Čierne mydlo má gelovú konzistenciu a on je vhodný aj na očistenie pleti pred ošetrením, hlavne keď budeme robiť hĺbkové čistenie alebo robíme ošetrenie na nejakej mastnej, nečistej, problematickej pleti, ale on je vhodný takisto aj na každodenné ošetrenie, či už mastnej, seboroickej, aknóznej, citlivej pleti aj v tom domácom prostredí. Treba dávať pozor, lebo má zásadité pH, takže úplne mení pH tej pokožky, takže hneď po použití čierneho mydla, ktorý potom dôkladne z pokožky zmieme, následne musíme použiť tonik a opäť nastaviť správne pH tej pokožky. Čierne mydlo obsahuje ichtiol, aj vonia tým ichtiolom, ale ten ichtiol veľmi dobre pôsobí na zapálenú, aknóznu, podráždenú pokožku a dobre vie regulovať aj tvorbu, činnosť mazových žliaz. Tú intenzívnu, silnú vôňu toho ichtiolu príjemne potlačí levandulový olej, ktorý produkt obsahuje, tiež má antibakteriálny účinok, ale aj ten olej veľmi dobre regeneruje a zvláčňuje tú pokožku už aj počas čistenia pleti s týmto čiernym mydlom. Pokožku veľmi dobre hydratuje a ako som spomínala, je vhodný aj na naozaj citlivú pokožku, nábeh na rozaceu, rozšírené žilky. Pri pravidelnom používaní tohto produktu sa pokožka vynikajúco hydratuje, zjemňuje a naozaj je vhodná aj na extra citlivú, senzitívnu pokožku, aj keď má nábeh na rozaceu. V tejto lekcii si potom ešte môžete pozrieť videá, kde ukážeme, že ako treba pracovať s týmto čiernym mydlom, lebo je viac možností, ako ho používať a ako ho aplikovať. Ako som spomínala, čierne mydlo dozmení pH tej pokožky, takže máme k dispozícii čierne mydlo tonik, bezalkoholový, hydratačný tonik, obsahuje zinok, ktorý zabezpečuje antibakteriálne vlastnosti, obsahuje ichtiol, opäť to priaznivé pôsobenie na tú zapálenú, aknóznu, podráždenú pokožku a tonik obsahuje aj kyselinu salicylovú, ktorá odstraňuje ten nahromadený kožný maz a tým zabráni, aby sa póry zaniesli, aby sa tvorili komedóny. Takže čierne mydlo tonik je vlastne ideálne na dočistenie pleti, či už pred kozmetickým ošetrením, hlavne keď riešime nejakú mastnú, nečistú, zmiešanú, problematickú pleť, ale je vynikajúci aj na každodenné čistenie pleti. Ak zákazník používa čierne mydlo, tak k tomu proste musí pasovať, k tomu musí používať aj čierny tonik. Solany má jednu vynikajúcu hydratačnú regeneračnú líniu Grape Hyaluron a z tejto línie máme k dispozícii aj čistiaci gel a tonik. Čistiaci gel je veľmi ľahučkej konzistencie, dá sa vynikajúco napeniť a samotný gel má vynikajúce antioxidančné vlastnosti, ktoré nám zabezpečujú, že už aj počas toho povrchového čistenia chránime tú pokožku veľmi dobre, hydratujeme, vyživujeme. Obsahuje organickú hroznovú vodu, ktorá je bohatá na minerály, stopové prvky. Vďaka týmto zložkám sa pokožka vyplní, energetizujú sa pleťové bunky a veľmi dobre sa neutralizujú voľné radikály. Povrchové aktívne látky na báze cukru spôsobujú tú penivosť, to si potom tiež môžete pozrieť video, kde ukazujem, že ako vieme veľmi šikovne a krásne napeniť tento čistiaci gel. A lipoaminokyselina pokožku zmäkčuje a veľmi dobre uvoľňuje nečistoty. Táto čistiacá pena je tiež vhodná pre všetky typy, ale túto líniu Grape Hyaluron odporúčame skôr tak vekovo nad tých 30 rokov, takže nie je úplne ideálna na nejakú takú masnú, nečistú pubertiackú pleť, skôr od 30 vyššie. Veľmi dobre hydratuje a veľmi dobre vyživuje a regeneruje. Účinné látky, ako som spomínala, organická hroznová voda, šetrné čistiace tenzidy na báze cukru a hypoaminokyseliny. Grape Hyaluron má aj svoj vlastný toník, pleťovú vodu.
Táto antioxidančná čistiaca pleťová voda opäť chráni pokožku, bunky už v tej fáze toho čistenia pred oxidačným poškodením. Cenná zložka, organická hroznová voda, minerály, stopové prvky, takže už aj v tej fáze toho dočistenia sa bunky energetizujú, chránia sa, vyživujú. Lipoaminokyselina zjemňuje, hlboko dočistí tú pleť. Kyselina hyaluronová pokožku veľmi dobre hydratuje a zabraňuje vysušovaniu pokožky už aj počas toho čistenia. Tonik je vhodný na všetky typy pleti, účinné látky hroznová voda, kyselinka hyaluronová, lipoaminokyselina. Solany má aj micelárnu vodu, má len jedno balenie, 150 ml, takže toto balenie je aj pre nás, pre kozmetičky, ale ak má zákazníčka záujem kúpiť si micelárnu vodu na domáce použitie, tak jej odporúčame kúpiť tento produkt. Micelárna voda vie veľmi dôkladne a šetrne vyčistiť pleť od nečistôt, make-upu, prebytočného kožného mazu, bez podráždenia a bez vysušenia, ale len vtedy, ak sa ona správne používa. Micelárna voda obsahuje malé čiastočky, tzv. micely, ktoré na seba viažú nečistoty. A tým ako magnet si k sebe natiahne nečistoty a takto rýchlo a šetrne vyčistí tú pleť. Veľmi je dôležité, že micelárnu vodu po dočistení treba z tej pokožky dôkladne zmyť. Ak sa ona nezmie, ak ostanú zvyšky toho produktu na tej pokožke, tak tie micely budú pracovať ďalej a oni na seba budú ťahať také zložky, ktoré potom pokožke budú chýbať. Tam potom môže nastať nejaká iritácia, suchosť kože, suché ložiská, takže to je celé tajomstvo micelárnej vody, že ona sa dôkladne musí zmyť. Takže treba vysvetliť zákazníčke, alebo aj vy, keď používate v kozmetike na povrchové čistenie micelárnu vodu alebo na odlíčenie očného okolia, tak treba ešte s vlažnou vodou dôkladne zmyť tento produkt. Následne sa použije nejaký iný tonik alebo pleťová voda na dočistenie a hydratáciu tej pleti. Micelárna voda obsahuje aj aloe vera, alantoín, pantenol. To všetko zabezpečuje tú ochrannú funkciu tej pokožky. Takže micelárnej vody sa netreba báť, len ju treba vedieť správne používať. Posledný produkt, ktorý ponúka Solany na povrchové čistenie pleti, to je táto jemná čistiaca pena aloe vera. Veľmi jemná pena, ktorá je vhodná na čistenie tváre, ale aj celého tela. Takže túto čistiacu penu môžete zákazníčke odporúčať aj na tzv. Intímnu hygienu alebo na umývanie celého tela. Nahradí sprchový gel. Jemná čistiaca pena je vhodná naozaj na ošetrenie suchej, citlivej pleti a na každodenné čistenie. Vynikajúco odstraňuje aj make-up a aj ostatné nečistoty. Keď si pozriete zloženie, naozaj sú tam vynikajúce aktívne látky, ako napríklad čajovník, pokožku dezinfikuje, výťažok z hroznových jadierok pokožku potrebne premastí, aby nebola tá pokožka zbytočne vysušená počas toho povrchového čistenia, takže obsahuje cenné rastlinné oleje, ktoré namastia späť tú pleť. Obsahuje alantoín, pantenol, to sú zložky, ktoré pokožku upokojujú, zmierňujú podráždenie, preto je vhodný aj na tú intímnu hygienu. Obsahuje aloe vera a kyselina mliečná veľmi dobre upravuje pH pleti. Tip pre nás, pre kozmetičky, táto čistiaca pena je veľmi dobre kompatibilná aj pod skin scrubber. Takže ak pracujete so skin scrubberom, tak túto čistiacu penu môžete používať pod scrubber. Treba spomenúť, že ako aj všetky ostatné produkty zo Solany, ani pri produktoch, ktoré sú vyrobené na povrchové čistenie, sa nič netestuje na zvieratách. Podstatná časť výrobkov je vegánska, čo treba vedieť o vegánskej kozmetike. Vegánskou kozmetikou myslíme také produkty, ktoré neobsahujú napríklad včelí vosk, ovčí tuk lanolín alebo nejaké
výťažky nejaké zložky z rýb. Takže toto je celá vegánska kozmetika. Všetky výrobky Solany podliehajú povinným testom bezpečnosti, takže naozaj môžeme potvrdiť, že produkty, ktoré sú momentálne na trhu v Európskej únie, spĺňajú všetky veľmi prísne podmienky a štandardy. Výrobky Solany majú všetky certifikáty, ktoré musí spĺňať produkt, aby mohol byť voľno predajný v Európskej únii. Takže Solany nám ponúka produkty, ktoré sú vyrobené pre potreby našej pokožky a jej ochranu a zdravia. Produkty neobsahujú minerálne oleje, SLS, parabény, silikónové oleje, parfémy, myslíme intenzívne, silné vône, ktoré v minulosti používali výrobcovia do kozmetiky, a veľmi často od týchto silných, agresívnych parfémov zvykli byť nejaké nepríjemné alergické reakcie. Určité produkty sú vegánske a ako som spomínala, nie sú testované na zvieratách. Podpora od Solany prichádza aj v takej forme, že máme katalógy, či už katalóg na profesionálne produkty, alebo katalóg, kde sú len produkty na domácu starostlivosť. Katalóg môžete mať v kozmetike, môžete dať zákazníčke do ruky, alebo nech si ho zoberie, môžete ich predať, môžete ich posúvať ďalej. Katalógy sú aj v online forme, takže pomocou jedného linku katalóg môžete preposlať zákazníčke, ktorý si potom môže prelistovať vo svojom mobile, tablete, počítači. Takže aj takouto formou podporujeme váš predaj kozmetiky pre konečného zákazníka. Nezabúdajte ani na náš YouTube kanál, kde pravidelne pridávame krátke videá, dlhšie videá, webináre, tutoriály, ako správne používať produkty, takže z týchto videí sa tiež dá veľa toho naučiť. A už máme spustenú aj online akadémiu, kde nájdete takisto online kurzy, webináre, veľa dobrých informácií a veľa skvelých online produktov na edukáciu a na dovzdelávanie sa. Tak sme si v krátkosti zhrnuli všetky produkty, ktoré ponúka Solany na povrchové čistenie pleti. Ak vám niečo nebolo jasné, alebo ak ešte potrebujete s výberom Solany kozmetiky poradiť, tak nás neváhajte kontaktovať, môžete nám písať alebo volať a veľmi radi pomôžeme a poradíme. Ďakujem za vašu pozornosť.